Slovenská metropola si na zoznam svetových celebrít pripísala v nedeľu večer ďalšie meno. V rámci nového turné sa predstavila austrálska speváčka Kylie Minogue. Pop diva sľubovala aj efektnú show, no a Markíza bola samozrejme pritom. Kylie sa stihla počas koncertu 7-krát prezliecť a jej kostýmy boli naozaj sexy, ale nie vulgárne. Absolútne dokonale pôsobila aj svetelná show, ktorú slovenský divák nevidí často. Veľmi dobre vyzneli aj prerábky starších hitov a výborne ladila aj živá kapela spolu s tanečníkmi, kde nestíhala Kylie, zaskočili vokalistky. O Kylie je známe, že napriek tomu, že je to hviezda prvej triedy, zostala skromná a vždy si našla čas aj na fanúšikov. Mne sa ona od začiatku páčila nielen výzorom, ale aj ako osobnosťou, aká je milá a aká je prístupná. Malička vyzerá veľmi pekne a povedala, aby sme si užili show. Náročnejšiemu divákovi mohol pripomínať koncert tak trocha presladený farebný cukrík. Kylie sa však netají tým, že prišla najmä zabávať publikum, čo sa jej podarilo na 100%. A vidno, že sa hudbou baví aj ona sama. Michael Satmári, televízia Markíza.